Čo vás inšpirovalo pri výbere vášho interiéru? Neviem, či ma niečo inšpirovalo, ale určite niečo áno. Pozeral som predtým veľa časopisov a študoval som aj na internete. A keďže ja som z Horehron, niekde je veľa dreva, tak ja som chcel mať v domácnosti aj drevo. A kombinácia dreva, bielej farby a šedej mi prišla taká akurát, pretože mám rád takú minimalistické, nemám rád preplnený byt alebo veľa vecí v byte. Takže išiel som do takých čistých línií a takého moderného štýlu. Je vo vašom interiéri aj nejaký unikátny prvok, ktorý ste si napríklad priniesli z vašej minulej domácnosti alebo ručne robený? Mám tu tak viacej takých vecí, čo som zdieľal po Starkej, tak sú mám také, že karlovarský portland, to je ružový, len toho sa nechcem zbaviť, pretože to je dedičstvo, tak on je v skrinke tak skrytý, pretože nehodil by sa tu, aby som ho vystavoval. Čo je podľa vás také akoby najdôležitejšie pri zariaďovaní útulnej domácnosti? Podľa mňa to, aby si človek tú domácnosť robil podľa seba, nie čo mu povedia známi, že to by sa ti mohlo hodiť. Proste ja tu žijem, tak tú domácnosť si chcem zariadiť tak, aby som sa v prvom rade ja dobre v nej cítil. Ale veľa ľudí, ktorí sem chodia na návštevy, tak sa im ťažko odchádza, pretože hovoria, že to je tak útulne a že majú byť tu takú dobrú energiu a taký dobrý pocit. Máte nejakú obľúbenú miestnosť alebo kútik vo vašej domácnosti? Ja samozrejme kuchyňu, takže moje najobľúbenejšia je kuchyňa, kde sa môžem vyšantiť. Čo vám nesmie v tej kuchyni chýbať? Samozrejme rúra, dobrá rúra, kvalitná a dobrý mixer.